Keď vstúpiš do našej členskej sekcie, privíta ťa video, v ktorom sa zoznámime a dozvieš sa viac o tom, ako si zobrať z kurzu pre seba to najlepšie. Kurz bude prebiehať 8 týždňov a každý týždeň spravíme jeden krok na ceste k tvojej prosperite. V prvom kroku sa pozrieš na svoju identitu. Objavíš svoje silné a slabé stránky, dary, povahu a naučíš sa vyvážene pracovať so svojím vnútorným mužom i ženou. V praktickej časti si zmapuješ svoju východiskovú situáciu, to aby si sa na konci mohla radovať zo svojho pokroku a oslavovať. A takisto odhalíš svoje životné poslanie. V kroku 2 sa pozrieme na integritu. Dozvieš sa, ako žiť tak, aby tvoje myslenie, cítenie a konanie boli v súlade. Pozrieme sa na tvoje hodnoty a priority, posilníš svoju autenticitu a naučíš sa používať svoju intuíciu. Krok 3 je najvýživnejšou časťou nášho kurzu. Venuje sa rôznym blokom, výhovorkám, nesprávnym presvedčeniam a tých máme všetci neúrekom, takže sa im pozrieme na zúbok a pretransformujeme ich. Nakúkneme doňho, aby si videla, čo máme pre teba pripravené a ako asi vyzerajú tie kroky vo vnútri. Na začiatku sa vždy dozvieš, čo v ktorom kroku budeš robiť. Pod tým sú pre teba pripravené kratučké videá. V tomto kroku ich je trošku viacej, pretože sme každému bloku alebo každému strachu chceli venovať extra miesto a extra pozornosť. Pod videami budú na teba vždy čakať nejaké praktické cvičenia, ktoré si spravíš, ktoré ti pomôžu odhaliť samu seba. V tomto kroku napríklad máme aj špeciálnu terapeutickú nahrávku Pomoc v krízových situáciách, ktorú môžeš použiť pri stavoch strachu, úzkosti, hnevu alebo šoku. No a na záver máš vždy také zhrnutie, v ktorom sa dozvieš, čo si sa naučila. No a samozrejme pod každým krokom je pre teba možnosť buď sa s nami spojiť, keď máš nejaký problém a nevieš si rady, alebo pridať svoj komentár. Takže takto to vyzerá asi vo vnútri. A cez toto tlačidlo sa vždy dostaneme späť a ideme sa pozrieť na ďalší krok. Krok číslo 4 je venovaný výzvam, ktoré na teba čakajú. Budeme sa spolu učiť umeniu sebareflexie, umeniu prebrať zodpovednosť za svoj život, povieme si, ako zvládať tlak nepodporujúceho okolia, otvoriť sa veľkým snom a uvoľniť sa. V tomto kroku sa napríklad naučíš, ako si vybrať spôsob relaxácie, ktorý je ten najvhodnejší pre teba. A takisto na teba čakajú ranná a večerná motivačná nahrávka, ktoré sa stanú tvojimi príjemnými spoločníkmi pri tvojich každodenných rituáloch. V kroku 5 sa budeme venovať naštartovaniu a využívaniu kreativity a príprave vhodného prostredia pre prácu. Naučíme sa, ako sa dá doslova prebrať mozog, aby bol pružnejší, výkonnejší a ultra kreatívny. Spomenieme si aj tvorenie vo vlnách a ako rozpoznať čas, kedy tvoja vlnka prichádza a máš to využiť. Krok 6, ktorý má názov ukotvenie, ti pomôže zosúladiť si osobný a pracovný život a veľmi výživnou časťou tohto bloku je ženský time management so skvelými tipmi pre mamičky. Naučíš sa s nami, ako si správne zadeliť čas, aby si všetko stíhala a ako si plánovať svoje aktivity tak, aby boli v súlade so schopnosťami, ktoré sú u teba zosilnené v jednotlivých fázach menštruačného cyklu. Pozrieme sa aj na najväčších žrútov tvojho času a nájdeme spôsob, ako si s nimi poradiť. V kroku 7 s názvom Podpora sa naučíš čerpať podporu z vlastných aj externých zdrojov. Naučíš sa, ako byť tou najväčšou podporou sama sebe. Ako sa hlboko vnútorne namotivovať, ako sa inšpirovať vzormi z tvojej oblasti, ako získať podporu od najbližších, kde a ako získať finančnú podporu pre rozbeh svojho podnikania a ako hľadať podporné skupiny vo svojom okolí. V praktickej časti si vypracuješ akčný plán cesty k tvojej finančnej prosperite. Zahrnieme ťa veľmi užitočnými informáciami, ktoré budeš potrebovať v začiatkoch samostatného podnikania. Posledný týždeň sa bude niesť v duchu integrácie. Pochopíš seba ako súčasť niečoho väčšieho a všetko ti krásne do seba zapadne ako puzzle.
Získaš tipy pre výber vhodných pracovníkov, spolupracovníkov, prácu v tíme, networking a vnímanie konkurencie. V praktickej časti sa naučíš priťahovať ľudí, ktorí ťa vhodne doplňajú a pomôžu ti naplniť tvoju víziu. Bude ti v tom pomáhať unikátna vizualizačná nahrávka, ktorú sme pre teba pripravili. Máme pre teba ešte jednu lahôdku. Špeciálnu sekciu Rozhovory od srdca, kde sa so Zuzkou voľne rozprávame na rôzne témy. A ty budeš mať pocit, ako by si s nami sedela práve na kavičke. A z menu v členskej sekcii sa takisto dostaneš aj do našej knižnice užitočných linkov k bonusom, ktoré sme pre teba pripravili, a takisto aj do našej facebookovej skupiny, v ktorej sa budeme družiť, diskutovať a odpovedať na vaše otázky.